Povinné zmluvné poistenie už samo o sebe hovorí, že je zo zákona povinné, no 144 000 vozidiel je na Slovensku nepoistených. Problematickou skupinou sú najmä sociálne slabší ľudia, ktorí autá síce majú, no nepoistia si ich. Pokutu za to, že vaše auto nemá poistenie, môžete dostať pre mnohých prekvapivo od obvodného úradu. Nepoistených majiteľov vozidiel oznamujeme na obvodné úrady, ktoré môžu majiteľovi vozidla uložiť pokutu vo výške 16,60 € alebo až do sumy 3 320 €. Pokutu by človek čakal najskôr z polície, no podľa zákona o povinnom zmluvnom poistení pokutuje obvodný úrad, a to majiteľa vozidla v mieste trvalého bydliska. Odvolať sa proti sankcii dá na ministerstve financií. Za to, že vaše auto nie je zákonne poistené, vám môžu dať zúčtovanie aj policajti. Pokuta je 60 €. V takýchto prípadoch je policajt v zmysle zákona oprávnený zadržať osvedčenie o evidencii vozidla a tabuľku s evidenčným číslom. Zuzana Turlíková, televízia Markíza.